Zmrzlinový palác. Na hlavnom námestí v Boloni postavili kedysi palác zo zmrzliny a deti zďaleka prichádzali, aby si mohli z neho obliznúť. Strecha bola zo šľahanej smotany, dym na komínoch z cukrovej vaty, komíny z kandovaného ovocia. Všetko ostatné bolo zo zmrzliny. Dvere zo zmrzliny, steny zo zmrzliny, nábytok zo zmrzliny. Maličký chlapček sa pritlačil k stolu a postupne mu zlízal všetky nohy, až sa stôl zrútil naňho so všetkými tanierikmi. Ale tanieriky boli z čokoládovej zmrzliny, najlepšej na svete. O chvíľu si mestský strážnik všimol, že sa rozpúšťa oblok. Sklenené tabule boli z jahodovej zmrzliny a odtekali v ružových stružkách. Rýchlo, vykríkol strážnik, rýchlo sem! Všetci sa hneď zohli a začali lízať o preteky, aby nevyšla na zmar ani kvapôčka z tohto umeleckého diela. Stoličku! Volala prosebným hlasom akási starenka, lebo si nevládala prekliesniť cestu davom. Stoličku úbohej starenke, kto mi ju prinesie? Ak je to možné, aj s operadlom. Našiel sa šľachetný hasič a priniesol jej stoličku z mrazeného ananásového krému a úbohá starenka bola taká blažená, že zlízala hneď operadlo. Bol to nádherný deň a na lekársky príkaz nikoho vtedy nebolelo brucho. Ešte aj teraz, keď deti pýtajú ďalšiu zmrzlinu, rodičia si povzdychnú. Tebe by nestačil ani zmrzlinový palác v Boloni.